ako sa darí? Mucko. Dobre, poď ďalej. Tak poď. Už som pre Armendaris všetko pripravil. Sadni si. A dobre počúvaj. Ten chlapík chodí každý štvrtok do baru Palermo. Bude to pasca, rozumieš? Ak dnes večer príde do baru sám, môžeme ho nachytať. Rozumieš? No tak. Povedz, no... No ale ak to nechceš, ak sa ti to nepáči, zmeníme plán. Ak nemáš na to odvahu, tak... Mám. Urobíme to dnes večer a uvidíme. To je kus. Odkiaľ máš tie šaty? Nechodievaš tam každý štvrtok ty? Nie, dala mi ich kamarátka, kostymérka. Povedal som jej, že idem na maškarný ples. Točím. Tvoje meno? Sabrina Lové. No tak, Sabrina, ukáž nám, čo vieš. Prestaň, mne sa to nezdá byť vtipné. Mne sa to skôr vidí ako nechutný žart. Je to svinstvo. Upokoj sa, bol to len žart, prepáč. Budeš ma vždy ochraňovať. Vždy, Zlatko. Vždy, keď budem na blízku, ničoho sa nemusíš báť. Tieto pánky sú strašné. To je on. Vyzerá odporne, hlúpo, špinavo. Istotne smrdí ako zdochnutá ryba. Čo ak zistí, že ho nakrúcame? Pozri, ako sme ďaleko. Buď pokojná, nič nezbadá. Ideš k nemu, zoznámiš sa s ním, sadne si k nemu čo najbližšie, trochu sa pritúliš a ja to natočím. To je všetko. Hotovo. A odídeš. Ako dlho to môže trvať? 10 minút? To je dlho. No 10 minút sa už budeme poskávať. Uverí mi. Samozrejme. Naozaj? Naozaj? Božtek. Daj mi božtek. Milujem ťa. A ja teba milujem. Milujem ťa. Áno. Milujem ťa, milujem ťa. Ojaj. Moja nohavice! Prepáčte. Zničila si mi celé šatstvo, čava jedna. Prepáčte, viete, chodníky sú také zlé a tieto opätky, prepáčte. Aj tak musíš dávať pozor, kadiaľ ideš. Dobre, až tak veľa sa nestalo. Tak veľa sa nestalo. Žiaden problém, mám plnú fľašu, sám ju nevypijem. No to vidím. Nechceš ju so mnou dopiť? Nie. Nie? Škoda. Máš veľa roboty? A čo ty myslíte? Či na teba niekto čaká? Nie. Určite na teba niekto čaká. Kto? Tvoj snúbenec. Nie, nemám snúbenca, len som sa tak išla poprechádzať. No tak príjmi moje pozvanie. Dobre, na chvíľku ostanem. Aha. Dobre? Dobre. Cukríček? Čašník, ešte jeden pohár, prosím. Pozri, čo som ti spravila. Sako si dám vyčistiť. Nerob si starosti. No, áno. No tak, trošku sa napij. Neboj sa, trochu. Je to naozaj veľmi dobrá whisky, to mi ver. Treba si vedieť užiť, len trošku. Dobre. Máš prekrásne pery, no len pij. Silná. Ani nevieš, aké si mala šťastie, že si ma stretla. Áno. Vieš, že som veľmi dôležitá osoba? Vážne? Áno. Vyzeráš ako sveták, ha? Si herec? Ešte ti nepovedali, že sa podobáš na Sandra? Nie. Rosa. Vieš, ja som advokát. Vážne. Ale nie som nejaký obyčajný advokát. A mám známosti, vieš? Vážne? Áno, veľké známosti s ľuďmi na najvyššej úrovni. Majitelia firiem, politici, ľudia VIP. Viem si to predstaviť, ak sú to politici, musia byť veľkí divosi. Páči sa mi tvoj zmysel pre humor, ale poviem ti, viac sa mi páčiš ty. Nechaj tú ruku na pokoji. Máš studené ruky. Čo je ti, drahá? Prečo si taká fajnová? Hanbím sa pre toľkými ľuďmi. Hanbíš sa? Áno. Hanbíš sa? Áno.
Dobre teda. Poďme ku mne domov. Nie. Nie? Nie. Budeme mať väčší pokoj. Áno, milujem taký pokoj. Počuj. Mám pre teba darček. A to krásne. Ale ty si Naozaj. taký milučký. Prestaň. Teraz musím niečo zariadiť. Vieš čo, miláčik, stretneme sa zajtra o takomto čase, dobre? Neoľutuješ to, mucinko? 24 hodín? Áno. To je celá večnosť. A stojí to za to? A? Neoľutujem. Zavolám ti. Nie. Vieš čo, radšej mi ty daj svoje číslo. Som moderné dievča, pripravené tu na máš. všetko. Skvelé. Ale nevykašli sa na mňa, lebo to oľutuješ. Mucinko. To, čo sme urobili, je na nič. Viem, už som to zistil, je Je to to na nič. A čo úplne mám na teraz figu. podľa teba spraviť? Mali sme možnosť zachrániť domov a prepásli sme ju, tak čo mám robiť? Dobre, upokoj sa, nerozčuľuj sa. Treba niečo vymyslieť, Ale je to musí to byť celkom rýchlo, na- lebo vysťahovanie je už o niekoľko dní. Čo budeme robiť? Neviem, mám telefón na toho chlapíka, dohodli sme sa na zajtra, ale v žiadnom prípade do jeho bytu nevstúpim. Ja ti to ani nie. nedovolím. Čo urobíme? A čo iný byt? Čo ty myslíš? Že to môže byť tu. Zošalel si? Ja s Nie, tým nie, chlapom Kačura. zostanem o samote, vrhne sa na mňa. Bude tu svietiť svetlo a kameru dobre Hneď sa ukriem. na mňa vrhne, je to odporný chlipník, hovorím ti nie, tak teda Budem nie. predsa na teba dávať A čo pozor, urobíš, miláčik. trhneš sem ako Robin Hood? Zabijem ho. Je to posledný pokus. Kvôli deťom. Uvažuj. Herman, Prosím. je to naposledy, prisahám, že je to naposledy, už mi to viac nerobí. Neboj sa, nie. Chcem to už mať za sebou. Mám toho dosť, naozaj dosť. Ako sa máš, spomínaš si na mňa? Sabrina. Áno, samozrejme, aj ja by som sa rada s tebou stretla. To nie je v bare, nie. Nie. Čo keby sme vymysleli niečo príjemnejšie, niečo intimnejšie? Takže by to šlo? To je milé. Uvidíš, že nám bude fantasticky, keď sem prídeš, zlatíčko. Tak o 8. Vieš, kde to je? Asuncion 468. Áno. Budem ťa čakať, dobre? Okúp sa a potom príď. Čau. Super. Tužím to zhltol. Teraz by som to najradšej odvolala. Veď to dlho nepotrvá. Len chvíľočku. To najhoršie je predo mnou. Si nervózna. Veľmi. Neviem naisto, či budem schopná to urobiť. Už nám chýba len málo. Takto, pozri. Len tak. Dobre, vieš, aký je nechutný. Čo urobím, ak sa predtým opije? Veď mi môže aj ublížiť. Neboj sa, keby si dovoľoval, kopneš ho do Ja to rozkroku. myslím vážne, Herman. Upokoj sa, budem tu, skriem sa za dverami. Nenechám ťa samú, nič sa ti nemôže stať. Neboj sa. Toto je afrodiziakum, veď to strašne smrdí. Tak poďme, Kačora, do toho neváhaj. Tak poď, musíš zabojovať. Nie je to nič hrozné. Bože, pomáhaj. Chihuahua, wow. Hi, Dobrý večer, prajem, bábika. Ahoj, miláčik môj, ako sa máš? Ujde to. Fajn, tak si urob pohodlie, pekne sa vyzleč, tak, pekne Dobre, pomaly. spravím tak. si pohodlie. Už je to výborne, hop. A čo hovoríš na môj byt? Páči sa mi, no. Vidím, že si ho pripravila na túto príležitosť. No a ja som pripravená, miláčik. Kuči. čo Čo by si povedal na whisky? Môže byť, dám si jednu. A ja som niečo priniesol. Čo? Nechceš takéto? Á, To je oveľa lepšie. aké romantické, skutočne romantické. Tak už poď sem. Čo Pusti ma, je? pusti Čo sa ruky preč, odťahuješ? nechaj ma, dosť. Čo to má znamenať? Neponáhľaj sa Nerozumiem. tak, zlatičko, ešte stále máme dosť času. Daj to sem. Neviem, či si krajšia, keď sa odo mňa vzdialuješ, alebo keď sa približuješ. Rozhodni sa. Dáme to na chvíľočku ešte do mrazničky, áno? Čo ja viem? Aj teba by som tam najradšej strčila. Takých -5 by sa ti zišlo. Kam ideš? Čo je? Poď sem.
Hráme sa na naháňačku? Ty nemáš rád naháňačku. Ja sa veľmi rád hrám. Ale keď budeš utekať, nebude to hra, ktorú by som sa chcel hrať s tebou. A čo? Dúfam, že vieš, čo myslím. Áno, horúce kreslo. To je výborná hra. Si nielen pekná, ale nechýba ti ani zmysel pre humor. Si istý? Musíme pribrzdiť, lebo ma už chytá závrat. Brzdi, ja som už vracala. Nerozumiem. Ale nič, nepočúvaj to, matko moje. Lásku musíš robiť pomaličky, ako keď z bielka šľaháš sneh. Pomaličky. Ja vždy idem rovno na vec. Áno, to je jasné. Daj, Počkaj, pušiku. nechaj ma. Čo robíš, do čerta? Prepáč, nechcela som to. Prečo si mi to urobila? Ty si o mne myslíš, že som obyčajný hlúpy blázon, alebo čo? Nie hlupý, teda nie blázon. Už s tebou nestratím ani minútu. Poďme rovno do postele. Nie, prosím, nie. Teraz už nemáme Do čas. postele nie. Tak to urobíme na gauči. No tak to už Poďme vôbec nie. Mám lepší rýchlo. nápad. Mám to rada na vodnej posteli. Kde ti zoberiem teraz vodnú No posteľ? vidíš, to je Nevymýšľaj dôvod, a prečo poď. nie. Nerob, nechaj ma. Poď. Máme čas na vymýšľanie. No, vidíš. Netreba ani vodnú posteľ. Dobre, dobre. Herman! Herman? Aký Herman? Ten ťa schladí, uvidíš. Neboj sa, tu som. Postav sa tam. Čo to má znamenať? Ty Daj si sa to... upokoj, dobre, a zostaň tam, kde si. Mal by si vedieť, že nakrúcame filmy, ha? A že ty máš veľmi fotogenickú tvár. Aké filmy? Čo to nakrúcate? Také, o nemravnom advokátovi. Vieš to, čo sme nakrútili, radi ukážeme tvojej žene. Začínam to už chápať. Výborne. Áno, tak ty si vydierač a spoločník tejto štetky. Tak dosť. To ešte nie je všetko. Začal si zo zlého konca, kamarát. A nemáš ani poňatia, kto je tvojim protivníkom. Ja? Takže žiadne peniaze zo mňa nevytiahnete. Kto tu hovorí o peniazoch? Nejde nám o peniaze, ide nám o domov pre Katalínu a všetky Tak je. deti. Áno. Kto to je? Sestra Katalína. Taký ste naivní. Čo si myslíte, kto ste? Odpovedzte mi len na toto. Robin Hood alebo kto? Pekne sa ty vykašli na túto štetku a nechaj ju šliapať na ulici. Pozor. Ušetríš aspoň za nájomné, ale moje peniaze nedostaneš. Ty si vôbec neuvedomuješ, čo tu máme nakrútené? Čo povieš svojim deťom, keď ťa uvidia, ako ma naháňaš po celom byte? A tvoji vážení kolegovia, ha? Čo povedia? Nikto vám nebude veriť. Som vážený občan a všetci ma dobre poznajú. Ani vlast nie je na tebe vážený, vieš? Chceš vedieť môj názor? Áno. Toto, čo robíte, je trestný čin. Pokojne vás môžem udať. A Udaj. skôr, než sa objavím v televízii, budete dávno obaja v žalári. Tak. Dobre, pokojne nás udaj, ale hovorím ti, že nás nenastrašíš a poriadne si to rozmysli, lebo tvoja žena môže dostať čítanie na pokračovanie o svojom mužičkovi. A teraz vypadni. No dobré. Svinier. Veď uvidíte. Svinier, prasa jedno špinavé. Ha. Žraj advokát, zmizni, ty zvrlik jeden.